Ahojte, vítam vás pri 10. epizóde z Minecraftu. Ale v tejto epizóde sa budeme zase sťahovať, lebo niekto nám tu našiel náš tajný úkryt, tak... Potom zoberieme toto drevo. Ty ber schody, hej? A ja už nemám vôbec... Nie, ja berem schody, lebo ja ešte mám. A ja už nemám vôbec nič miesta. Ešte mám nejaké miesto. Oj, ale tie dva domčeky, ty verňo. Ešte si musí zabrať farmu. Nie, netreba nám. Kaktusy. No však... Ale by som sa nedropol, dobre. A vyhodím 6 andesitu. To mi vôbec netreba. Teraz keď tu príde môj kamoš, no tak... No! Ten, čo nás ukradol. Dobre, je to jeho kamoš, ale už nie sú kamoši, lebo nám toto urobil. No, daj mi tie kaktusy. Okay. Ešte mám jedno miesto v Totím. Dobre, ja už nemám nič. No, ja mám ešte jedno miesto. Ale skašlíme na to. Poskakáme toto. Čo? Hej. Nemám ten najlepší internet, takže niekedy viete, čo sa stane. OK, idem zabiť pavúčika. Ty ma ochráňuj, ja beriem skoro všetky veci. To bolo jak blízko. A to ten stromček? To ten stromček tu necháme na pamiatku. Hej, bo aj tak. Už sa skončili dávno Vianoce. Nie, iba 26. Ale ako tak sa skončilo toto. Dedina! Budeme bývať tam? Hej, si tam postavíme dom. Nie, nepostavíme, budeme vnútri bývať a nikto nepôjde do dediny. Toto je super. A keď tam bude ešte blacksmith a tam bude cesta, no, tak to bude úplne. A v Minecrafte je ako celkom... Neviem, jak to teraz povedať. Toto kúsok im pomôžem, bo toto má aj blbo spravené. Má to blacksmith? Tak to asi nevyzerá. Ja tu vidím jedného villagera, on sa krúti. Nemajú nejaké dobré trady? Ne. Ideme im pokradnúť obilie. Ahoj, on chce 35 piara a dostaneme emerald za bude. Červená kniha. On má dobré ponuky. Aj to ten... Nie. Zase 17 mesa, čo nám dá emerald. To nie je dobre. A emeraldy nie sú. Zbytočne nič. Na nič sú vlastne emeraldy. Iba na... Pečená ryba. Za 6 surové ryby a emerald, smaragd, dostanem pečenú rybu. Tak 6. to sa ti neoplatí ani. Ale 6. Za 40 zombic snité meso dostanem jeden smaragd, za 10 zlato jeden smaragd. Toto nie je dobre. Celkom už tak. No ale Budeme aj hľadať potom diamanty. A budeme musieť ísť dole. Nepostavíme si tu na kde. Nebudeme tu stavať, ale budeme v nejakom iba bývať. Ja mám ešte 2 česty, takže... Poď tu na hore. Kde si ty? Čo tam hľadáš? Poď von. OK. I dávaj, no. No poď za mnou. Kde si? No? Ja teraz už nemôžem ani sprintovať. Nie. Ale môžem vyrobiť chlieb. Ender perla, nech z neho padne, mňa zabije. Ne. Ja som to Mám zachránil. 1 HP. Ja už mám iba... Takto bude bývať hore a takto dole. Ja budem bývať hore.
Ja tiež. Ok. No dobre, tak budeme mať. Všetci budeme mať dole. Hej, ja mám sekeru. Tak ja mám taký... Ty, toto bolo dobre, že toto... Tu máme spoločnú toto cestu, hej? Nie je tu niekde Desert Temple. Keby ste chceli Optifine, vám dám, keď nezabudnem, link do popisku videa. Ja nemám Optifine, takže ja si to budem mať. No. Hľadám, či niečo nie je. Počkej, ja už robím jedlo, no chlieb. Akorát 3. Viete, čo urobím villagerovi? Posuniem tu. Zdохni. Neviem som to vyonať. Lol, je tu villager zaseknutý v kaktusu. Zjem asi ako koza. Nevytvoríme golema? Nie, dáno to je zbytočné. Hej, ale vieš, že v noci ich musíme chrániť. Oj, nie, netreba. Ale dobre, že toľko zahrádky máme. Hej, že Aha, ja som podúpal jednu. mrávky. To. Nerob nič. No Dano, to ty si tu ten, čo zle robí. No, čakaj, crafting potrebujem vyrobiť. Ja ho chcem zabiť. Nemyslel klasu. Tento server, skoro nikto na neho nechodí, ale tak čo. Iba my. Hej. A nás baví ten server. Mhm. A keby ste chceli vedieť, že prečo už sme nepodvádzali, tak nechceme podvádzať ani. A Dano, čakaj, ja som admin, hej. Čo? Ja som admin tohto servera, ale nebudem robiť to tak, že podvádzať. To už zničí všetku srandu. Aj vás. My nemáme jedlo. Nie. Ja idem dačo toto nájsť. Chápeš? My tu máme aj mrkvu. No však, a toto je dobré, že máme do Jedlo. Hej, že nepodúpeme im. Tam vidím nejaké prasato. Aj zajaca. Upečieme si nejaké meso, nie? Aj ovcu zabijem, že stále budeme mať meso. Ešte kde? Tam je sliepka. Čo? Toto by si mal vidieť. Chápeš, sliepka? Ja som ju raz hitol. Ona vyletela do vzduchu a je teraz na strome. No to čo už. Aj keď nechápem, jak nemohla zdochnúť, keď som ju hitol so železným. Niečo ale dobre. No takže, a ešte tam máme našu cestu s vecami nejakými. Hej, že my tam ešte pôjdeme. Hej, ale to na budúcej epizóde. Hej. Alebo to urobíme za kamerou, aby ste nemuseli čakať. No, Napíšte dobre. nám do komentárov. Už chvíľu sa končí limit. Hej. Koľko? To je mini bunny, tak červený. No, Dano, poď do kostola rýchlo. Mám tam pre teba prekvapenie. Rýchlo, lebo sa skončí limit. Už iba pár sekundy, no. Vieš, choď do kostola. Jej, to je prekvapenie. Ubíja. Kabum. Som tam dal TNT. Ty, a však my tu bývame, ty. Ja viem, však ja to potom urobím. No, tak ja sa s vami lúčim. Dovidenia.